Tak mám tady street credit. Pičo, to je dobrý, ne? Je to street credit. Pičo, tyjo. Co bude ten moment, který si spojíte s 80. výročím konce druhé světové války? Vážení priatelia, dovolím si toto oslovenie. Poviem to úprimne a od srdca a vôbec nebudem preháňať. Som veľmi rád, že som medzi normálnymi ľuďmi. Nie často máme takúto príležitosť sa stretnúť s ľuďmi, ktorí presne vedia, čo sa dialo v rokoch 1941 až 1945. Ako tu stojím, môžete mi veriť. Mne nikto nevymaže. Slávna Červená armáda zohrala nielen pri oslobodzovaní Slovenska a Československa, ale predovšetkým v samotnej druhej svetovej vojne. Môžu nám púšťať akékoľvek filmy, môžu nám rozprávať, čo len chcú. My dobre vieme, odkiaľ prišla sloboda. A sloboda prišla, vážení priatelia, z východu. Čo sa na tomto pre Boha dá zmeniť?